Pozdrav <Dobre, laughs> na farmy. Ty sa že na farme. Farmári moji, to je krava. Postavili ste pekný, síce taký skromný príbytok pre kravičku. Takže kravička je tu. Okrem toho niektorí z vás snívali o smotane do kávy. Aj to vlastne z toho prišlo. A kopec mlieko, ďalších dobrôd, samé dobré bielkoviny. Malinu do večera necháte na voľno, aby sa zoznámila s farmou. Len si strážte, aby bola brána zavretá, aby sa nedostala von. A nechajte ju tu voľne pohybovať sa, ale sledujte ju. Potrebujem vedieť, že čo jej tu chutí, lebo nepozná ona záhorskú mikroflóru. Záhorské dobre? By jej chutilo? Dobre. Určite. Tam si ju nepúšťajte. Dobre, dúfam, že sa vám neprepchá pomedzi plot. Silvi, chceš kravičku? Áno. Poď do nej. Ďakujem. Môžeš ju, zoznámte sa. A môžeš ju kľudne odprevadiť tým smerom. Dôležitá vec pre vás, keď by ste s ňou akokoľvek chceli manipulovať, nikdy nesmiete ustupovať a utekať. Ona to hneď vycíti a začne vás naháňať. Lebo už pozná tých farmárov. Dobre? Už vás má zmáknutých, takže nekompromisne, ale jemne. Dobre, kto ju budete strážiť? Tak ona tu má len tak na voľno behať. Treba ju teraz strážiť, ona vie presunúť hlavu cez plot záhradky, aby nejedla. Malina. Silinka, pozor. Silinka. Alebo chcela aj za Martinom, podľa mňa. Neustupujte. Za stromy sa schovávajte, keď tak. Je nahnevaná teraz. Barbie si hundral. Poďte na. Nechajte ju tak, nechajme ju tak. Ona potrebuje kľud.